Po zimnom slnovrate. Ak neviete, čo zasadiť. Do vašej pozornosti odporúčam túto brusnicovú paradajku Black Ritier. Plody sú tmavé a okrúhle. Ich dužina je šťavnatá a chutná. Čerstvé a sladké. Vonia po čučorietkach, preto sa považujú za zeleninu aj ovocie. Sú plné antioxidantov a rôznych vitamínov. Starší ľudia a deti by ho mali konzumovať viac. Jeho pravidelná konzumácia vyživuje cievy, chráni zrak a zdravie. Dokonca sa odporúča aj tým, ktorí chcú schudnúť. Je známy ako prirodzené ovocie na chudnutie. Je nenáročný na pestovanie. Dá sa pestovať aj v malej záhradke alebo v záhradke. Čučorietkové paradajky sú zlatom ovocia na trhu, kde musíte zaplatiť značnú sumu za kilo. Teraz je obdobie výsluh. Ak máte doma balkón, záhradu alebo prázdny kvetináč, nenechajte si ho újsť. Kúpte semená, zalejte ich, dajte na slnko, čoskoro sa objavia. Ide o novú odrodu vyvinutú Ústavom poľnohospodárskych vied. Odolný voči škodcom, nie je potrebný takmer žiadny postrek. Samoopelivé, nie je potrebný žiadny umelý zásah. Vďaka silným stonkám nie je potrebná žiadna podpora. Žije na balkóne, v malej záhradke, v prázdnej kôlni, zaberá málo miesta, nenáročná na údržbu. Teraz je najlepší čas na vývisu. Ak to nestihnete, musíte rok počkať. Pre prvých 20 kliník teraz ponúkame zľavu 50%. Semená sú v žltom košíku v ľavom dolnom rohu, kliknite naň teraz.